Tohle video je jenom pro tvrďáky. Neodporučuji slabým jedincům. A s elektrolícmi poprosím pekne. Ale opások. Povedz kedy. Ešte. No to dám bez opások, lahajak nič. Ja som si dala strhačku. Koľko sa ti podarilo? 8. Sa mi to šmíka. Ja nemám uterák, takže nebudem si dneska. Ja som ešte neoprala uterák. Tam sú moje pazuchy. Pridáme desinky. Desinky. 5 kilo, lebo má opasok. Určite. Nemala opasok, ale je mi krepotný. Ideme v druhom mesiaci. Máme vybrať meno? Meno. Žip. Same si začína, že takto jedno, možno druhé. A jaký máš? Áno, je úsek naraz zavezovala. Ja aj naraz tu nejde. Ja neviem. Neviem, aký to môže naraz. Toma. Quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi, quatro paredes. Opač. Toto je pesnička. Koľko sa ti podarilo ísť s týmto? 4 a 8. 4 až 8. Dobre, ja budem rada, keď to príde. Quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi. Že sa to predtým švíkalo, lebo som sa posrala. Ja chodím o 9:00 spať a ona mi o 9:00 len poslala, že ide večerať. To musela som ísť aj. Díkajte, tam my máme iba prvý cvik. Ja mám druhý. Sorry, ona má už druhý. Pozri na cvičku. Lepšie, čo? Babi čakali na hitras, Dominika došla. Začala som nakladať poriadnu váhu. Dala tam kotrče. A ona, že radšej odišla, lebo sa jej bojí. Nikto ju nezdraví vo fitku, všetci sa jej boja. Menšiu váhu. Dajme menšiu váhu a začala prikladať. Ako sa to volá? Nalačnú. Teraz som ich rozpustila, dala Dominike. Oh shit, not good. To bolo 8. Ani sa nezadýkala. Ona mi normálne zjebe dole uterák a položí túto pičovňu do stredu vždycky. Neviem, čo sa mi tie snaží naznačiť, ale... Hotovo! Konec! Ide posledné. Toto bude už tak seba. To bude to. Nie. 30 sekúnd pauza a pôjdeš ešte ísť do váhu. Dobre, takže respons. Skúsi do 8. 30 sekúnd pauza a potom pokiaľ neumreš proste. No dobré. 3, 4, 5, 6, 7,
Gregor. Ooh, I'ma act a damn fool. No aby sme sa nečudovali, ona robila, že hinge hip thrust a ja som robila squat hip thrust. Obidva sú dobré. Ideme na hyperextenziu. Kúpni na ten hamstring. Ciao. Som červená. Povedal, že máme ísť výpady. Do piče. What is that? What the fuck is that? Prosím vás, s tou druhou Patrik dal 310 na deadlift. Toto je slavná trhačka. 310 na deadlift. Tak doteraz sme pumpovali veľké váhy a teraz jednoručne. To by som dala na ramena teraz. Cut the show. I'm done. Takže, čo hovoríte na dnešný tréning? Sme neskončili, ešte to asi 2 hodiny. Dali ste tie výpady aj, alebo? Dali. Jebete na to? Dali sme. Ľudia, že si vybrala 14 jednoručí. 14-ky? To si aj naložila. Sa mi smeje. To si aj naložila. To si teda aj naložila. 70, ty čo? Tam máte dobre do piči z tohto uhlu. Napnite sa. Dobre. Dobre, tu je koniec videa. Chrbát, no. Ty kokot. To je letisko do piči. Čo? Že to je letisko. To už ukončila video. Dobre, majte sa.